práce v inštitúte sú poznamenané klimatickými podmienkami, čiže tie podmienky vonkajšieho prostredia veľmi výrazne vplývali na ako na výrobu, tak aj na šľachtenie, aj na všetky aspekty poľnohospodárstva, s ktorým sa my zaoberáme. Naši poľnohospodári vedia, už majú to spočítané, že aké boli úrody, vedia aj to, že kvôli čomu tie úrody boli. Len pre takú ukážku, čo je možno aj zaujímavé, znamená, ak zohľadníme to, že akú budeme mať úrodu, čiže aký ekonomický efekt v jednej sezóne dosiahneme, záleží na viacerých faktorov. To predovšetkým na agrotechniky znamená, ako my, to čo my môžeme, poľnohospodári odrobiť, to je jedna vec a to už vôbec netreba pochybovať, lebo naši ľudia vedia, ako robiť, s čím robiť, mechanizácia existuje, chémia existuje. Výber osiva, taktiež už to majú zmapované. Ale čo je najhoršie, že na ten efekt tej výroby vplývajú aj poveternostné podmienky, čiže podmienky prostredia alebo klimatické podmienky, alebo ako god my ich nazvali, boli veľmi nepodarené. Aj minulý rok bol veľmi zlý. Agrometeorologicky, keď sa hodnocuje výrobná sezóna, tak sa porovnávajú tie meteorologické údaje a tu sa predovšetkým myslí na zrážky, čiže koľko vody sme dostali, aj na teploty, čiže ako sa vyvíjali teploty. V prvom rade mimo vegetácie, znamená, to sa počíta október, november, december minulého roku, január, február, marec tohoto roku, keď porast nie je až na tie oziminy. Ale keď hovoríme o jarných plodinách, tak zásoby zimnej vlahy, čiže zimnej vody, tam teploty není sú tak rozhodujúce, až na to, že či boli trochu extrémnejšie, či bola troška väčšia zima, či nám to oranie rozmrzlo alebo nerozmrzlo. No tohoto roku vidíme, že nám to bude celkom OK. Takže ak sa pozeráme na tie zásoby zimnej vlahy alebo zimnej vody, znamená kapacitu vody, ktorá má tá vodná kapacita, aby sme, keď príde k tej sejbe na jar, v apríli zhruba, aby sme vedeli, ale aby sme počítali s tým, že s akým kapitálom my vchádzame, čo sa týka vlahy. Ak pozeráme naše územie, čiže územie Južnej Báčky, tak 40-ročný priemer zásob zimnej vlahy je ohľade okolo 145-150 mm alebo litrov. Znamená, od októbra do sejby, do apríla okolo 150 litrov mávame za 40-ročný priemer. Samozrejme, tam sú započítané aj extrémne suché zimy a aj extrémne vlhké, čiže mokré zimy. Ak pozrieme sa, s akým kapitálom, vlastne s akou zásobou vlahy sme vošli do minuloročnej sezóny, znamená do sezóny 2024, to je skoro 200 litrov. Znamená, bolo nadpriemerne. Čiže dalo sa očakávať, že to sme mali už spočítané samozrejme, lebo to marcom končí, znamená začiatok apríla 200 litrov, bože môj, to znamená, že aspoň tie základné podmienky pre normálne vzchádzanie a zapojenie porastov, čo je najzákladnejší predpoklad úrody, budú splnené. Následovná časť je možno aj najdôležitejšia. Prísun vody počas vegetácie. To sa počíta samozrejme od apríla až po september. Znamená tých 6 mesiacov, tých 180 dní, to počítame, agrometeorologicky počítame ako vegetačné zrážky alebo zrážky počas vegetácie, čiže prísun vody počas vegetácie. No a to máme takto, že viacročný priemer, čiže 40-ročný priemer je okolo 360-370 litrov a v lani sme mali 350 litrov. Takže, no tak to akože super. Keď spočítame, tak sme mali v podstate len trošku suchší rok, ako čo je viacročný priemer. Boli oveľa suchšie roky a boli aj normálne aj vlhkejšie roky. Ale to, čo je najväčší problém je, že bez ohľadu, že sme počas vegetácie mali, dá sa povedať, dosť zrážok, ten rozvrh zrážok nebol dobrý. My máme, po dlhom čase sme mali jeden mesiac, a to bol august 2024, keď sme nemali ani kvapku vody. A v auguste znamená väčšina poľných plodín finalizuje svoj rast, znamená, nalieva sa zrno, čiže formuje sa konečná úroda. Čo sa týka tohoto roku, my budeme vidieť, pretože ešte len február, ale zatiaľ sme tu na úrovni viacročného priemeru, takže
počítame ešte, ak v marci čo bude, čo je veľká pravdepodobnosť, že aj v tomto roku ten štart, že budeme mať relatívne dobrý. Ešte ak je zorané a vidíme, že všetko zorané, alebo najväčšia väčšina je zoraná na čas, premrzlo, dosť vlahy, zatvoríme zimnú brázdu, počítame tu vojade. Už teraz bude záležať od teplot v marci, keď zatvoríme zimnú brázdu, aby sme tú vodu zachovali, aby nám snad neunikla. Tak zatiaľ je situácia taká, že môžeme počítať, že tento rok bude s dobrým štartom. No ale s ohľadom na to, aké máme skúsenosti nielen s minulým, ale aj z viac minulých rokov, uvidíme, čo sa cez leto, čiže cez tú vegetáciu bude odohrávať, no ale ani meteorológovia nám neveštia nič pekné. Okrem toho znamená tie zrážky, ktoré my môžeme dokonca aj tam, kde sú systémy, zavlažovacie systémy, môžeme tie zrážky nahradiť alebo doplniť to, čo chýba. Ale minulý rok sme boli svedkovia toho, že aj z druhej strany aj teploty boli také vysoké, že jednoducho aj tam, kde bolo zalievano, znamená, kde bol ten prísun vody toľko regulovaný, koľko sa to dalo, predsa len to nestačilo, lebo tá evaporácia prvorade z pôdy a transpirácia z povrchu rastlín bola taká intenzívna, lebo sme mali tropických dní, ja neviem, cez 20 tropických dní sme mali, to znamená cez 30 stupňov a tropických nocí nehovoriac ešte. To sme mali ešte viac, to je keď je noc cez 20 stupňov. Takže presne sa nám to volá ako zle ušorilo, čo by sme povedali, vtedy, keď bolo treba vlahy, nebolo jej vlahy, a vtedy, keď nebolo treba také vysoké teploty, boli vysoké teploty. U väčšine týchto jarných poľných plodín kritická fáza, jedna z kritických fáz je kvitnutie, čo je tu kde generálne hovoriac o všetkých plodinách, júl mesiac. V tom júli mesiaci my sme mali tie extrémne teploty. A to znamená to, že sme mali slabšie opelenie, čiže oplodenie, čiže menší počet zrn. A to u soji bolo markantné. U kukurici ani toľko nie, ani u slnečnici, ale u soji bolo najmarkantnejšie. Že mali sme, kvôli tomu, že tempeľ bol fertílny, povedzme, ráno od 4-5 hodín do 7-8 hodín ráno, keď ešte ako tak bolo. Neboli ani rosy, aby to trochu utlmilo. Znamená, kým to ešte ako tak bolo a potom už peľ jednoducho sa osušil a zostal sterilný. Čiže aj keď sa dostal na blízňu kvetu, tak jednoducho neprišlo k opeleniu ani k oplodneniu a nemali sme zrnko. To bolo jedna fáza, kritická druhá fáza bola už potom to, čo sme spomenuli, to nalievanie zrna, keď nedostatok vlahy, celý august bez kvapky vody a teploty boli, vieme, aké boli, nie že relatívne, ale absolútne boli vysoké. Okrem toho, ak hovoríme o merkantilnej komerčnej výrobe, ak hovoríme o našich poľnohospodárskych výrobcoch, znamená, výnosy boli spod každú úroveň. Ale taký rok sa odzrkadľuje aj teraz na jar. A odzrkadľuje sa v tom, že aj to, čo boli semenné porasty, znamená, kde boli porasty založené kvôli tomu, aby sa vyrobilo semeno, ktoré sa potom deklaruje a ktoré sa teraz predáva. A to je znovu najmarkantnejšie u soji, lebo vidíme, že máme nedostatok semenia, že aj to, čo narodilo, tak má takú kvalitu, že nemôže byť deklarované ako osivo, ale môže byť deklarované aj ako merkantilné zrno. Čo sa nás týka, máme to šťastie v nešťastí a hovorím predovšetkým o tomto mojom oddelení, a to je oddelenie pre zeleninárske a alternatívne plodiny, pretože my robíme viac menej s plodinami, ktoré sú teplomilné. Takže nebolo to až tak drastické. Samozrejme, že výnosy boli minimálne, čiže výnosy trpeli, ale čo sa týka kvality, tu sme celkom dobre pochodili, takže deklarované osivo, ale od včera sa nachádza aj ciroky, aj ostatné tieto plodiny, nehovoriac ešte aj zeleninárske plodiny už sa dá kúpiť. Okrem zachodených odrôd, ako sme mali príležitosť počuť, máte i novinky. Inštitút pre rastlinnú výrobu a zeleninárstvo má dva aspekty svojej činnosti. Jeden aspekt je to,
ktoré sa viac menej aj medzi ľuďmi nazýva NS-seme, čiže to je brand. Čiže to je výroba a predaj, deklarovanie samozrejme a predaj registrovaných odrôd. Znamená, ktoré vyšli z tej prvej časti našich aktivít, a to je šľachtenie. Takže čo sa týka šľachtenia, samozrejme tie programy z roka na rok idú. Je to pravda, že na to, aby si ty definoval a vytvoril novú odrodu, trvá od 5 do 10 rokov. Takže to keď prídeš do tej situácii, každý z našich šľachtiteľov, keď príde do tej situácii, že už má vytvorenú novú odrodu, ktorá je stabilná, ktorá je unikátna, aspoň v jednej vlastnosti, ktorá sa rozlišuje od už existujúcich odrôd, tak je to úspech. No a my sme tohto roku akurát registrovali dve odrody. Jedna odroda je červené proso. To je rumenka. Niektorí naši pestovatelia alebo niektorí naši poľnohospodári sa určite pamätajú, tá rumenka bola voľakedy, potom ale vyše 10 rokov to proste nebol záujem o červené proso, to biserku, čiže to žlté alebo zlaté proso, to stále máme a o to stále je záujem. No ale potom odrazu tržisko začalo dožadovať sa aj proso červenej farby, no tak sme to reštartovali, tú odrodu, vylepšili samozrejme, takže to je jedno. A to, čo je ešte zaujímavejšie, a samozrejme pre našich poľnohospodárov bude zaujímavé, že je od včera registrovaná jedna odroda metlového ciroku. Tá odroda sa volá NS Hana. Ona je výsledkom vyše 10 rokov práce kvôli tomu, že tá práca bola náročnejšia ako pri bežných odrodách, kvôli tomu, že je ona tolerantná voči herbicídom, čiže to je prvá odroda ciroku, teraz je to len cirok metlový, ale pracujeme samozrejme na ostatných druhoch ciroku, znamená prvá odroda ciroku metlového vo svete, ktorá má vštiepený gén tolerancie voči nikosulfurónom, čiže my môžeme teraz absolútne povedať, samozrejme potrvá to ešte 1 rok, kým ju umnožíme aj čo, že máme odrodu metlového ciroku, v ktorej chemicky sa dajú vyriešiť ako širokolistné, tak aj úzkolistné buriny. Vzhľadom na uplynulé roky, aký je záujem o pestovanie ciroku, teda aj tieto nové odrody by mali zvýšiť záujem poľnohospodárov však. Nové odrody viac menej, čo sa týka aj cirokárov, a to hovoríme o pestovateľoch metlového ciroku, to sú oboznámení, sú tí aj niektorí, väčšina z nich aj videla, ako to vyzerá, takže tu vlastne na základe ich rád, lebo pre nich sa to robí, takže ak oni povedia, no vieš, toto je lepšie, tak to nás usmerňuje, lebo však jedna vec je, čo sa mne osobne páči, a druhá vec je to, čo tržisko bude žiadať. Mali sme jedno stretnutie, keď sme pozvali vyše 10 veľkých dobytkárov. Predovšetkým tu hovorím o banáte, lebo oni majú tam seriózny problém s prípravou siláže, senáže aj toho, lebo tam ani kukurica nezarodila. Takže videli, o aký sa materiál jedná, taktiež sme sa poradili, že no áno, trochu doľava, trochu doprava, a to bude to. A tohoto roku už aj dostanú voľaké také experimentálne, to, čo máme trošku osývané, nech to vyskúšajú, ale hlavne tí dobytkári majú enormný záujem a uvidíme, ako prejde predaj tohoto materiálu, čo máme. A máme ten sirok zrnový, ktorý sa normálne môže aj ktorý budú aj silážovať. Takže uvidíme, a čo je najdôležitejšie aj pre nás, z ohľadom na to, že štát aspoň prisľúbil, že bude vrácať, neviem, 17 000 dinárov alebo koľko pre deklarované osivo. Odrazu sa záujem o osivo ciroku metlového tak drasticky zvýšil, a to znamená, ešte aj nekupujú ľudia, ale už majú záujem, či je to sema, pretože ak sa im to refunduje, takže nebudú musieť nedeklarované sema svoje spalášu, čo by sa povedalo, alebo nebudú musieť ťahať z Maďarska, čo tiež robili. Teraz, keď sa objavili dobytkári, ktorí potrebujú ďaleko
väčšie plochy, aj ďaleko väčšie množstva pre svoju potrebu, znamená tržisko je definované do kraja, až po mlieko. Takže to je jeden z faktorov, ktorý vplýval na to a okrem toho, že znamená, že o ten zväčšený záujem a okrem toho ešte, čo možno sme aj my menej potenciovali, aj keď neviem prečo, no ale hlavne vieme, že problém s aflatoxínami existuje. Ako čo s diabrotikou existoval teraz už menej, ale ako s diabrotikovou u kukurici círok diabrotika proste nechutí. No, to je jedna vec. A potom aflatoxíny, círokovo zrno, aj círoková siláža nemá aflatoxíny. Máme x príkladov, kde veľkí dobytkári musia zničiť, zaorať. Neviem, čo budú robiť silážu, že kvôli aflatoxínom u círoku to neexistuje. Nie, že neexistuje, proste nie je. Takže to sú také trúfy, ktoré nahrajú do karát, takže absolútne zodpovedne môžeme povedať, že záujem bude. Už je. A ešte keď vyjdeme s novým sortimentom, takže to potom predpokladám, že to bude už na svojom.